Tak, čaute všetci. Volám sa Jozef Fečo a som z Kračunoviec. Mám 20 rokov, vyštudoval som strednú umeleckú školu v Prešove, umeleckú, odbor dizajn a tvarovanie dreva. Kresliť som začal už od malička, stával som čmáral, zbieral som farbičky a takéto veci a potom to už išlo kreslenie ceruzou, pérom a také, čo sa našlo, čo bolo pri ruke, tak s tým sa kreslilo. Potom som už ako žiak, myslím treťak som bol, alebo štvrták na základnej škole, chodil do družiny a tam som nakreslil takú veveričku, ktorú som obkresľoval a takto. No a vyhral som tretie miesto. Tretie miesto v tej súťaži, vyhral som presne, pamätám si, to bol keksík Mars. No, aj nemám hrať, ale tak pohode. No a ten odbor dizajn a tvarovanie dreva. Je to dosť v pohode pro tento odbor, lenže očakával som trošku viac tým, že som chcel robiť tie sochy. A tam, že sa robili aj interiér, exteriér, navrhovanie nábytku a takéto všetko možné, čo od vymysle sveta, čo vám vymyslíte. Ma to bavilo, ale to sochárstvo ma viac bralo. No a teraz som si podal prihlášku na vysokú školu, za ktorú mám primáčky a dal som si na maľbu. Maľbu zbožňujem a taktiež kresbu a hlavne teraz portréty. Toto je predloha, podľa ktorej som kreslil tohoto typka. Ako môžete vidieť, podľa mňa sa zhoduje, posúďte vy sami. Tak, neviem, či to dobre vidno v kamere, ale dosť som toto trošku zmenil s tými tieňmi, to nebolo také tmavé, lebo potom by to bol černoch, ako môžete vidieť podľa tejto fotky. Tiene sú dosť svetlejšie, ale zase nie sú až také tmavé, ani zase také svetlé, aby to bolo beloch. Hej. No a som s ním maximálne spokojný. Toto je asi môj 28. perfektný portrét v poradí po tých stovách podarených a nevydarených, takže máte čo robiť. Naozaj človek musí stokrát kresliť jednu ruku, aby bola tá ruka dokonalá, ako povedal Leonardo da Vinci.
Takže ja konkrétne venujem sa viacerým technikám, napríklad maľba, kresba, tiež farbičky a takéto veci, všetko možno zo sveta. No a najviac zbožňujem maľbu, ale začal som skôr portrétmi. Ako za mnou vidíte, jeden z portrétov je robený uhlíkom. Táto technika je uhlík, ale taktiež môžete kombinovať temperu. Ja tam väčšinou kombinujem temperu čiernu aj bielu, nech to niečo zvýrazní a posunie ďalej. Tento portrét, a väčšinou portréty začína väčšinou od oka. Máte konkrétneho týpka, vytlačeného na papieri a zoberiete ceruzu a začnete skicovať. Začnem prvé od oka, potom trošku čelo, nejaké charakteristické črty, potom vás to zase posúva ďalej a takto pracujete ďalej, až tak nos napríklad dáte ústa a takto pokračujete ďalej. Ak máte toho typka nahodeného na papieri, začnete robiť uhlíkom. Väčšinou si tento uhlík nastruhám, aby bol jemný. Väčšinou pracujem tým tvrdým uhlíkom, ale aj ten prírodný je fajn. Hoci je trošku taký ešte jemnejší a taký bledší. Keďže som právák, začínam väčšinou odprava, vlastne odľava, lebo keď posúvam tú ruku doprava, tak keby som začal pravostrano, tak si ju šúcham a všetko zničím. Takže väčšinou začínam tiež od oka, keďže začínam kresliť oko, takže vyfarbujem oko, taktiež čelo. Vlastne väčšinou robím na poslednú chvíľu, lebo tam, keď kreslím všetko možné, tak tu mi to uniká, tento uhlík a potom to na konci zafarbím a krásne to splýva a je tam výsledný efekt. Keď si nastrúham ten uhlík, väčšinou to rozmazávam špajlou, ale sú aj také špeciálne, ako keby ceruzy z vaty, ktoré sa potom s týmto roztiera. No ale mne sa radšej robí s tou špajlou, je to také pre mňa také viac, už som sa s tým naučil, také. Zvyčajne pri tých tmavších portrétoch, keď sa vám vydarí, bude tmavší, tak je dobré nechať pozadie biele, ale keď je to trošku svetlejšia tvár, alebo takto vyteňujete, tak je lepšie to pozadie za ním tak od tmavšieho po najsvetlejšie rozmazať. Má to taký silnejší efekt a dobre to vyzerá. No a napríklad, sú tu okuliare, ako môžete vidieť, a také tie posledné ťahy je dobré zakončiť s temperou alebo s bielou farbou, hociaká ako máte, môžete využiť a
Uvidíte, ako vám to vyjde. Biele čiary, na konci vám to tak zvýraznia, taktiež aj čiernu temperu, to je také super, že veľmi dobre to pomáha na efekt a to posúvanie tých vecí do popredia, že to vyzerá skoro fakt ako živé, ako fotka. No a taký finish tiež s tou temperou trošku zvýrazní lesk v oku a taktiež trošku uško. No a nejaké tie detaily vlásky, ako vidíte, že vám toto trošku vytrčia. Najradšej alebo najlepšie robiť jemné ťahy s tou špajlou, lebo tie tmavšie, tie silnejšie šmuhy alebo tie čiary, ktoré ťaháte s tou špajlou, sú potom dosť problémovo vygumovateľné a radšej tie jemné ťahy. Čo začínam potom, keď vymalujem do rokov, tak potom si naznačujem obrysy pod okom a nejaké vrásky a takéto veci. A potom postupne postupujem nos, líca, ústa, ďalšie oko, no a potom tie vlasy, zakončí to tými vlasmi. Toto tu môžete, čo vidíte, je kožušina, vlastne také čo keby taká ovečka, alebo neviem, čo to vlastne je. To je jednoduché ťahy, takéto mačkanie tam s týmto, tiež najlepšie jemné ťahy a potom to zasilňovať, až potom s konkrétnym uhlíkom, ktorý používate, či je to jemný alebo ten svetlejší, či ten prírodný, urobíte tvrdé ťahy fakt už na istotu.
Milujem vás všetkých. Ináč, aby ste vedeli, neznášam môj hlas v kamere, ale mám taký hnusný hlas. Takže mám vás rád.